Ako predísť vyhoreniu v práci a mať viac času na dôležité veci? Vysvetlíme si to na príklade Alexa, majiteľa malého obchodu. Alex hodinu denne trávi odpisovaním na e-maily, ďalšiu hodinu tvorením obsahu na sociálne siete a administratíva, ktorú zo srdca nenávidí, mu zaberá ďalšie 2 hodiny. A to nehovoríme o hľadaní informácií, marketingu či príprave podkladov. Vďaka tomu nie len, že nemá dosť času na rozvoj svojho obchodu, ale nemá čas ani na svoju rodinu, lebo je v práci od rána do večera. Zároveň sa mu ale neoplatí nájsť si full-time zamestnanca, pre ktorého by potreboval kanceláriu, ktorá sa do jeho obchodíku nezmestí, či za ktorého by musel platiť drahé odvody. Alex si preto našiel virtuálnu asistentku. Virtuálna asistentka zaňho na diaľku z domu prebrala rutinné činnosti, ktoré mu doteraz zaberali veľa času. Prebrala zaňho administratívu, zákaznícku podporu, tvorbu obsahu na sociálne siete, prípravu podkladov, dokumentov či organizovanie. A čo je najlepšie? Na konci mesiaca mu vystaví faktúru na toľko hodín, koľko ju Alex reálne v daný mesiac potreboval. Alex tak vďaka virtuálnej asistentke ušetrí 4 hodiny času denne, vďaka čomu má čas na svoju rodinu, koníčky či expanziu svojho obchodu. A čo vy? Ste aj vy vyťažený podnikateľ, ktorý nevie čo skôr? Neváhajte osloviť virtuálnu asistentku a tie úlohy, ktoré vás nebavia, na ktoré vám neostáva čas, alebo v ktorých nie ste dobrí, nechajte na ňu. Neriskujte vyhorenie a získajte čas na to dôležité.